Tragická nehoda v Česku na Karvinsku na D1. Ťahač s tankom mieril na ukážkovú vojenskú akciu v Bohumíne. Na diálnici zastavil, pretože z nej chcel zísť k vojenskému opevneniu, kde sa prehliadka konala. Čakal, kým sa mu zdvihne závora pri zjazde z diálnice. Vodič kamiónu, ktorý jazdil za nimi a vozil osobné automobily, zrejme nevenoval pozornosť riadeniu a bez akejkoľvek brzdnej dráhy narazil do stojacej škodovky. V nej cestovali dvaja muži, upresnila hovorkyňa polície Eva Michalíková. Podľa noviniek sedeli vo fábii majitelia tanku, 77-ročný vodič, ktorý nehodu neprežil a jeho o 24 rokov mladší syn. Ten skončil vo veľmi vážnom stave v Ostravskej fakultnej nemocnici, kam ho transportoval záchranársky vrtulník. Pacient je vo vážnom, ale stabilizovanom stave, povedala hovorkyňa Ostravskej fakultnej nemocnice Petra Petlachová. Ďalší muž utrpel ľahšie zranenie. Prípadom sa ďalej zaoberajú kriminalisti. Vodič bol obvinený z trestných činov usmrtenia z nedbanlivosti a ťažkého ublíženia na zdraví z nedbanlivosti. V prípade odsúdenia mu hrozí až 6 rokov väzenia.